Bodka za ostravskou B skupinou v podobe zápasu dvoch istých postupujúcich do štvrťfinále. Zápas medzi Slovenskom a Švédskom. Vítame vás pri jeho sledovaní. Aj s ranou Viktora Hedmana. Hedman na Kempeho. Opäť Viktor Hedman, voľný priestor pred ním a zakončenie, ktoré pred našou bránkou tečoval Lukas Raimond. Prehrávame 0-1. Švedi od začiatku hrali jednoducho. Či to bol Hedman, všetko išlo na bránu. Kempe, všetko išlo na bránu, veľmi jednoducho. S presilovými hrami jeden gól dali proti Francúzom, ale trápili sa. Výrazne to zjednodušili, aj tu máme už šancu vidieť tú poslednú akciu, keď Hedman vystrelil, Kempe mu to nabil. Hedman mal pred sebou cestu, bol tam snaha o blok, ale bol tak, to bola vyslovene strieľaná nahrávka na hráča, ktorý bol pred bránou, takže to bol Raimond, tak som dobre videl. Nedočkal sa pasu ku našej ľavej žartke. Erik Karlsson to hádzal pred bránku. Mal tam v tomto prípade už pripraveného Holmberga. Teraz Pontus Holmberg striasol zo seba Ivana Karlsson. Karlssonov strelecký pokus, ktorý zapadol ku bližšej žrtke. Švédsko strieľa druhý gól v dnešnom zápase. A tam dve žrtky. Tom Karlsson, to pozrieme, mal dostatok času. Pozrel sa, trafil presne tam, kde potreboval. A možno bolo miesto akurát len na ten puk od hlavy. Strašne ťažká pozícia. Zeterlund si cúvol, tak aby mohol prihrávať Burakovskému. Burakovský to vyskúša z prvej, prestrelil Stanislava Škorvánka. Švédsko využíva aj túto presilovú hru. O pekné odtiahnutie na ozi hryska. Spätná prihrávka, strela spoza hráča. Znovu prenesenie hry z jednej strany na druhú. Odtiahnutie za ozi hryska. A strela spoza hráča. Väčšinou v tomto prípade má brankár prvú tyčku. Hráč, ktorý blokuje strelu, bere druhú stranu. Sa brankár mohol sústrediť na tú prvú tyčku. A toto zjednodušenie presilových hier, neponúkajú si to, nehrajú sa s tým, jednoducho potrebujú si už aj pred štvrťfinále pripraviť takéto rýchle súhry a takéto strely z prvej, pokiaľ im budú padať, tak to na tomto svetovom šampionáte môžu dotiahnuť veľmi ďaleko. Teraz navyše Olafsson sa dostal pred našu bránku, kde od neho preberá puk Isak Lundeström a ten dokázal prekonať Škorvánka po štvrtý raz. Znamená to o súbojoch, momentálne sú Švedi silnejší. Otvára situácia 2-1, 3-2, ako v tejto pozícii. Legenda po Mantinelli nenašiel spoluhráča. Navyše Čerešňák mal čo robiť s Grundströmom, dokázal pred ním puk postrážiť Nemec. Ťažký puk pre Celárika, ktorý ho neskrotil. A tu Eriksson Ek proti útoku na opačnej strane. A aj v početnej nevýhode sa dokázali Švedi presadiť. A to zásluhou útočníka Minnesota Wild. To bolo také vyvrcholenie našej neúspešnej presilovky. Pokiaľ sme ešte boli v pásme, boli tam dve strely, kde sme aspoň nejaké nástroje. Sme sa do tretiny nedostali. Naopak po zisku puku nás Švédi trestajú. Ivan na Hudáčka, Slavkovský. Slavkovského prihrávka, máme príležitosť a strieľame gól! Prvý raz v dnešnom zápase jasná aj slovenský fanúšik, ktorý to upratal do prázdnej brány, ale veľmi pekná kombinácia na jeden dotyk. Juraj Slavkovský krásne našiel Janovi náznak protiútoku, ale tieto situácie si Švédi strážia. Rasmus Dahlin dal pozor na Miloša Kelemena. Dahlin. Tečovaný puk, ktorý sa dostal pred našu bránku. A tam bol absolútne nekrytý Eriksson Ek, ktorý strieľa svoj druhý gól v rámci dnešného duelu. Teraz ani sám nevedel, ako sa... ...pre ktorého už nebol problém to doklepnúť do prázdnej brány. Máme detailný pohľad na Erikssona Eka. Švédsko uspelo aj vo svojom 7. zápase v rámci základnej B skupiny nad Slovenskou.